Nachádzam sa práve na Bahamách. Na prvýkrát počas môjho celého tripu som na hosteli. Takto vyzerá recepcia hostela. Výhľad z recepcie hostela. Máte tu veľa možností, čo môžete robiť. Tu máte napísané kúpanie s prasatami, môžete si prenajať tu vodný skúter, môžete si tu normálny skúter prenajať, môžete si tu kajak prenajať, hocičo, šnorkľovanie. Tento hostel je dosť veľký, tu máte nejaké kreslo, húpacú sieť, majú tu zmiešané izby, ale majú aj také, že ste viacerí chlapi alebo viacerí ženy na izbe. To je bazén číslo 1. Pozrite, čo je tuto. Neviem, čo to je, ale bližšie k tomu nejdem. Je to dosť veľké. Väčšie ako moja pesť. A takto tu vyzerá bazén. Sú nejaké baby teraz. Tam úplne vzadu, vy to nevidíte, je Paradise Island. Tam sa pôjde neskôr. Takéto krásne pohovky máte tu. Tu je prístup k oceánu, dole. Akurát sa tam kúpu nejaké baby. Sa ďalšie opaluje. Tam dole sa budeme kúpať s prasatami. Tu nejak vyzerá ten hostel, tie izby hore, aj dole. Máte krásne výhľady. Môžete tu využívať čokoľvek zdarma, keď si zaplatíte izbu. No, je to kúsok od letiska, 6 km. Tu je bazén číslo 2. Bar, ktorý funguje tak maximálne asi do 10. alebo po 10. je tu nočný kút. Máte tu bazén so studenou vodou, čiže sa môžete schladiť. Máte ďalšiu takú menšiu terasu. Tu som si až teraz všimol, tu som ešte nebol. Aha, tu budú ďalšie izby. Tam sa šnorkuluje nejaké dievča. Je tu veľa Európaniek, Nemky, Francúzsky. Tam vzadu úplne je ten Paradise Island s ikonickým hotelom, ktorý určite poznáte z fotiek. Is it private or what is this? No, it's private. Yeah? Yeah, it looks really nice, man. For you if you want to. Okay, I didn't know that. Also TV, wow. Everything looks really good, man. It's cool. Your first day here? Yeah, for backpacker also. Yeah, I'm first day also here, yeah. I don't even have a room because I'm still waiting for a check-in. Well, if you have a room, private room, it's even better. Yeah. It's more expensive, yeah. Yeah. How much is the private room? Is private room, is, I think it's more than 100. I would say 200 maybe. Yeah. Wow, the kitchen. The kitchen is big. Maybe I can bring some food and let the girls cook me something. Because I don't know how to cook. So they may cook something. Where are you from? I'm from Slovakia. Where are you from? Slovakia. Yeah. From you? France. France, okay. Where I live in Dominican Republic. I flew from Dominican Republic today. Yeah. I didn't sleep 26 hours. Yesterday I flew. Yeah, really? Yeah. I flew from Santiago. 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 Santiago, yeah. I'm Martin, by the way. Yeah, Thomas. Thomas. You live in Dominican Republic? Yeah, I was there since 2008. Wow, there's a beach, look. What city you stay in the Dominican Republic? Many enjoying cities. Enjoying life. Any city. Yeah. I've been in Sosua, I've been I live in Sosua. Yeah, I knew. You didn't want to say that. The best place for me is Dominican Republic. You know you don't. That's the only place where you don't need visa or anything. Yeah, I've been there first time, but yeah. Wow. It was amazing. But this is really good also. Yeah. I mean, yeah. Also here, so. Here it's more clean. Minút na Bahamách a už som to nevydržal. Som sa si tu takto laškať. A s takýmto menším výhľadom. Človek sa tu opaluje a babi zaštery to tuto, ono sa začne jašiť. Ja tu mám hlavu. Teraz tu jedna černuška hovorila, že ide na svadbu, lebo ide sa jej ženiť kamarát.
že iba 150 hostí majú, o nejakú hodinu majú po ňu prísť. A túto, čo tam vidíte, tam tu ten leták na dverách, to tam vyvesili asi 10 minút dozadu. A je to vlastne oznam, že najbližšie 2 hodiny nepojde voda. A teraz tu úplne tiltuje, stresuje. Je tu prevaha žien, tak 2:1 alebo 3:1. Asi preto, že chlapi moc do hostelu nechodia, ale nevedia, o čo prichádzajú. O chvíľu prídu prasata. Už sa neviem dočkať. Neviem z ktorej strany. Teraz som sa dal do reči s takými Nemkami, oni už idú dole. Tu je jedna taká rytná, tá 23. Zo Stuttgartu všetky. Teraz sa nachádzam v oceáne, v ktorom bola smutná správa pár dní dozadu. Bola tu nejaká násmrť dokúsaná žralokom Američanka. Presne v týchto niekde oceánoch. Tak s tým, co to budeme krmiť? Láve to, či to mám držať? Fuj, aké to nechutné. Všetci tu čakajú na dve prasatá. Dúfam, že neskočia po mojich teniskách tam rohu. Máme ich tu, čudíko. To je strašné. Wow. Damn. She's step on my Ďalší. No, it's gonna eat everything now. Don't leave my camera. Oh. Fighting you? No, she stepped on my feet. She's so heavy. Oh, no. Oh no! Že jaký list, že hodíme ju a to hovno obrovské. Looks so much shit. Yeah. And they don't clean it. Maybe fish eats. I don't have any food! Inak tu jazdia opačne ako na Slovensku.
Sú to tuším britská kolónia a to je ten vôvod, prečo jazdia opačne. Wow, ten ide nejak rýchlo. Pre 200 metrov od nášho hostela je nejaká petrol station. Ale ja tu okrem týchto farebných domčekov zatiaľ nič nevidím. Aby sa lepšie zaspávalo, 4 pivečka pripravené z pumpy za desinku. Tuto bažanta máme, ktorý neviem čo tu robí. No, takéto nádherné prostredie. Naozaj sa mi tu páči, nechcem sa opakovať, lebo už je to trapné. Ale som rád, že som sem prišiel, ale som nahnevaný, že som sem prišiel neskoro. Na tak krátku dobu. Takto sa cestuje na Bahamách, stopnete si autobus na ulici, takýto nejaký, a dáte šoférovi dolar 25 a odveze vás. Samozrejme má vytýčenú trasu, čiže ja viem, kam chcem ísť, no tak vyzerá ten autobus. Teraz sa nachádzam v bahamskom obchode. Pestrofarebné trička. Za $30 mikiny. Pomaly, ale iste začína na Bahamách obdobie dažďov. A neviem, asi tak pred týždňom začala. Pozrite, koľko vody už je na ulici. Čiže to docela vtipné. Ja potrebujem ísť rovno po tejto ulici. Ale tu je všade sama voda. A na druhej strane, aj keby som takto to nejak obišiel, tiež. Takže neviem, čo mám teraz akože robiť. Vrátil by som sa k tomu hostelu, v ktorom bývam. A niekto tam spomínal, keď sme včera trošku popíjali na verande, že celý ten hostel stojí okolo $9 miliónov. Včera pršalo, tak zatopilo asi 4 izby. Takže neviem, či naozaj niekto dal 9 miliónov za takú nehnuteľnosť. Človek na takýchto hosteloch stretne veľmi zaujímavých, veľa zaujímavých ľudí. Napríklad príbeh toho Francúza bol celkom zaujímavý. On sa aktuálne živí, pracuje pre nejakú floridskú spoločnosť. Žije v Dominikánskej republike už x rokov, asi tak 8 či 9, či koľko spomínal. A má zaujímavé povolanie. Jeho povolanie je trash hunter, čiže lovec pokladov. To znamená, že plavia sa tými loďami a hľadajú poklady. Dokonca spomínal, tuším niečo také, že bol vyhostený, on je Francúz, že bol vyhostený zo svojej krajiny, z Francúzska. A jediný dôvod je taký, že našiel nejaký francúzsky starý stredoveký poklad. A Francúzi majú nejaký zákon, že pokiaľ im ho nevrátiš, tak budeš vyhostený, či také niečo. Čiže je to Francúz, ktorý nemôže ísť do Francúzska. Len kvôli tomu, že pracuje pre spoločnosť, ktorá našla poklad francúzsky. Ukazoval mi aj nejaké fotky zo stredoveku, nejakej sochy s erbom a neviem čo to bolo. A potom na ďalšej fotke mi ukazoval, jak to našiel v mori. Trochu smutné je, že je platený fixne a nemá ani bonusy, keď niečo nájde. Takže keď aj nájde nejaký miliónový majetok, tak nemá za to žiadne bonusy. Potom tam bola nejaká Číňanka, ktorá precestovala celý svet, vraj žije v Šangaji. Hovorila mi, že tam sú drahšie nehnuteľnosti ako v New Yorku. Že tak garzonka v tej časti, kde ona býva, stojí okolo $700,000. Tak som sa spýtal, že či ona tam býva v podnajme, ona že nie, že ona tam má dvojizbový byt. Ja že to jak, však to musí stať aj cez milión. Iba tak mykla ramenami, že tatko mi kúpila.
Čo tam ešte spomínala, že áno, je to pravda, že v niektorých týchto chudobných častiach jedia mačky a psi a že ona nikdy nejedla, že nie na to hrdá. A dokonca, že ich aj varia zaživa, aj to potvrdila. Tam do toho sa pridala nejaká černoška Američanka, že však to je jak lobster a kráby, že aj tie sa tu varia, dokonca aj tu v Amerike zaživa. No to je v pohode, mne to nepríde moc v pohode niečo variť zaživa. Ďalšiu vec, čo som spomenul a čo som sa spýtal, že či je to pravda s tým ich social score system, čiže skóre, sociál systém alebo bodovanie ľudí. Ono, že v živote o takom ničom nepočula, tak si to išla vygoogliť a ona, že hej, máme tu také niečo, ale to je čisto iba čo sa týka hypoték a keď si chce niekto zobrať úver, že preto sa robí ľuďom takéto skóre. A že to, že čo písali u nás v médiách, že keď človek prejde na červenú, tak automaticky nejaká kamera náhodná proste ho rozpozná. Myslím teraz chodca, hej, na červenú treba. Že kamera rozpozná, automaticky mu zniží škóre, že si nebude môcť kúpiť nejaké lístky na autobus a tak. Že to je nezmysel, že to nafúkli iba médiá. Tak ja neviem, no. Veľmi sa pýtali, že odkiaľ mám peniaze, že čo robím a tak. Hlavne Číňanky, keď som povedal, že hrám poker, tak tie sa iba trochu zasmiali a hneď ma nejak odpísali, že tak toto ne.